Dobrý deň, vitajte kolo pozerania Rusínskeho magazínu. Produžuje obnovlenie drevianych cerkvej na severovýchode Slovákii. Prvá etapa stabilizácia obvodových múr a druhá etapa prekrytia strich, respektíve aj oprava časti strichu. Stanislav Stankoci sa vrnul do rýdneho sela Hostovici posredníctvom vlstavky. Dá sa povisť, že celý mý život je zasvičený jak výtvarnomu umeniu, dizajnu, komunikácii a pedagogickej práci. A popredtým samozrejme aj tí organizační práci a funkciám v oblasti akademického života. Drevianá cerkovka nutra z nich vžene slúžiť svomu zámiru i tak postupno pustnúť. Malinká i skromná drevianá cerkvi, ktoré slúžili žiteľam vže u 18. stoliťu. Až sa nechoče veriti, že znali prežitý taký dlhý čas. No v súčasnosti je vece sakrálnych budov v dezolátnym stavi. Našťastie sa našli ľudí, ktorým záležiť na doli tých drevianých budov. Napríklad cerkovci v seli Šmihovec hrozilo, že vpade. Ďakujúci neprofitovej organizácii Karpatské dreviané cerkvy z Osnina sú toto dreviané unikáty postupno rekonštruované. V rámci projektu riešime záchranu viacerých drevených chrámov v okresoch Snína aj Sobrance, takisto obnovu židovského cintorína v Topoli. Tento projekt je špecifický tým, že rieši záchranu až troch pamiatok v havarijnom stave. Ide o dva grécko-katolické chrámy, ktoré sú v Šmigolci a v Hrabovej Roztoke a židovský cintorín v obci Topola. Tieto vlastne tri pamiatky sú národné kultúrne pamiatky a zároveň sú v havarijnom stave dlhodobo nevyužívané. Nadácia na ochranu biodiverzity Karpat so sídlom Stakčiny je nadácia, ktorá podporuje ochranu nelen prírody alebo záchranu prírody v Karpatách, hlavne v regióni Snenského regiónu, ale aj kultúre, čiže biodiverzita prírody aj biodiverzita kultúry. A keďže s kultúrou súvisí samozrejme to najcennejšie, čo máme, to sú to naši dreviani cerkvi, takže sme sa zapojili jak partner do toho projektu. Dreviana cerkov v Šmigolci bola duže v zlom stave, bo ňu sa neslúžilo od 90. roku. Za to obdobie zhruba 20 rokov sa dostala do takého štádia, že skoro upala. Takže tá prvá iniciatíva už bola pár rokov dozadu, no a podarilo sa urobiť na ňu dve etapy. Z prostriedku ministerstva kultúry, v rámci ktorej sa cerkva stabilizovala a šťastí prekryla. No a už dajaká šanca na získania financií z domácich zdrojov nebola. Takže nás teší, že vlastne z norské financií sa chcela cerkva opraviť do stavu, jakou by mala byť. Cerkva sa svojho času naklonila na jednu stranu, začalo do nej zatikať. Drevo začínalo hneď stricha diráva, čiže začala plísnivať, začala chátrať. Takže prvá etapa stabilizácia obvodový múr a druhá etapa prekrytia strich, respektíve aj oprava časti strich. Teper sa dorobiť to všetko ostatné, čo treba dorobiť. To znamená opraviť väžu, prekrty väžu, obeti dookola na novo drevianým plášťom, jak bol, s dočkami, potom vo vnútri treba ďalej dáti znovu pôvodnou technológiou robenú omietku, čiže hlinou namazanú. A tak je to v prvom rade pre mňa čosi nové, čo som ešte doposiaľ nezažil. A je to tiež taká výzva a také zaangažovanie človeka, pretože byť na farnosti, kde je málo veriacich ľudí, kde dá sa povedať tej pastorácie trošku menej, tak vlastne týmto sa to vynahrádza. Práce budú dokončené v apríli, chrámový sviatok vychádza na nejaký maj, jún a vtedy budeme sláviť prvý odpust, dá sa povedať, v tomto chráme. V takých okrajových regiónoch, jak je región Snina, kde už nechto neurobiť nejaký priemysel, fabriku novú alebo šo, tak musíme tú prírodu a tú kultúru v úvodzovkách znáti prodatí. Aby sme ju znali prodatí ponúknutí návštevníkovi, musíme ju mať v takom stave, že by sme sa jednak za ňu neani byli,
mohli propagovať, ale mali aj užitky. Ne, že my, jak nadácia, ale užitky, že mali tie ľudia, tuto podnikatele, čo tu prodávať a hlavne ľudia, ktorí žijú, a že by tu žili ďalej. Stanislav Stankoci, maľar, grafik, dizajner. Rodák z rusinského sela Hostovici sa do svojho rodného kraju vernul posredníctvom výstavky pod názvou Defragmentácii. Stanislav Stankoci sa majže po desiatričním odmoučaniu znova predstavil i propomianul sa svojim rodákam. U Snínskym kašteľu prezentuje svoj tvor, ktorý zrkáľa súčasnú hektickú dobu povnú delenia, nedorozumenia i chaosu. Zrozumieť jeho tvorčosť je za to pro laika dosta skladné. No to len do momentu, pokiaľ vám sám autor nenapovisť, o čím jeho tvorčosť je. Dá sa povisti, že celý mý život je zasvičený jak vytvárnomu umeniu, dizajnu, komunikácii a pedagogickej práci. A popretým samozrejme aj tí organizačnej práci a funkciám v oblasti akademického života. Pojem defragmentácia dosť vostihuje aj základné posolstvo alebo ideu, s ktorou pracujú, a to je to, že náš život, spôsob života a práca a všetko, čo robíme, sa v dnešnej dobe fragmentuje. Dieliť sa na množstvo častí, ktoré my či sobou v určitým štádiu už prestávajú komunikovať. Jednoducho máme pocit, že veci nie sú tak usporiadané, že by nám dávali zmysel, že by podporovali, pozitívne podporovali kvalitu našeho života. Otázka je, koho je to chyba? Je to chyba systému? Je chyba v nás? Môžeme sa voči tomu dajako braniť, alebo môžeme voči tomu dašo zrobiť tak, že by sme ten systém zminili? Ja neponúkam nejakú odpoveď, lebo tá odpoveď síce existuje, že človek má furt voľbu. Tá voľba tu je. Buď to prejmu, alebo to odmietnu. Samozrejme, s každým postojom je spojené dajaký status, dajaké riziko. Naša voľba je tá, a to je aj moja voľba, že som ten systém prijal, ale s ním dajakým spôsobom bojujú s ním ako v podobí autorskej tvorby, bojujú s ním aj ako funkcionár v škole, bojujú s ním aj ako pedagog a bojujú s ním aj v rámci mojho súkromného života. Človeka to nútiť, rozdumovať, premyšľať o tým, že či vôbec mať zmysel to minúť, či sa to dá zminúť, alebo jednoducho sme už len unavené staré ľudia, ktorí si neznajú dať rada s určitými fenoménmi, ktoré sú charakteristické pre súčasnú dobu. Takže fungujú v akademickom prostredí a pracujú s mladými ľuďmi, tak vidím, že to má zmysel sa tam zaoberať, lebo ja už vidím aj na mladých ľuďoch určitý stupeň vohoretosti alebo únavy, alebo klzania po povrchu, lebo pri takej úrovni fragmentácii nie je možné ísť do hĺbky, nie je možné ísť do kvality, je možné ísť iba fungovať iba na kvantitu. Tu sú diela, kde sa mišajú do kop.
Ja im ten objekt zrobil zo 157 ložok polievkových lyžic, kde im 137 lyžic perforoval tak, že vlastne je to akoby otvor na pokladničku, čerez ktorú hodete mincu a šetrete. Takže polievková sifariu, keď sa mať šetrety, tak poďme to s takýma polievkovými lyžicami, že budeme istí a zároveň nič do sebe nedostaneme. To znamená, že polievka pereteče. A dám im to do kruhu, lebo im bol presvedčený, že sme sa stále súčasťou bludného kruhu, ktorým sa dookola točíme a nemáme z toho východisko. Ale zaujímavé na tým inštalácii je, že dookola sú ložky, ktoré ale nesú perforované, s ktorými netreba šetreti, to znamená, že ten kruhu zatvária buď tú, ktoré ide z ložok, z ktorých sa nešetreť. Drahá veľký Lipník Dublin, to do teperišňa životná púť molodej